Teraz sa dozviete, ako môžete vkladať text a pracovať s textom a takisto vkladať špeciálne symboly. Jednoducho kliknete na pole textu a môžete si ho presúvať kam chcete. Na editovanie textu môžete kliknúť dva razy na textové pole a napísať do akýkoľvek text. Čiže toto je môj prvý text. Dáme Enter, aby sme sa dostali na druhý riadok. Toto je môj druhý text. Taktiež ho môžeme presúvať. Na to, aby sme mohli ho rôzne editovať, dvakrát klikneme na pole a text označíme. Môžeme si zvoliť rôzne druhy písma. Čiže zvolíme napríklad Arabic Transparent. Zvolíme veľkosť, povedzme 12. Text môžeme samozrejme rozširovať, zužovať a podľa toho prispôsobovať svojim stránkam. Takisto môžeme text vystrediť, zarovnať napravo, alebo rozšíriť na šírku celého pola. Teraz sme sa naučili vlastne pracovať s textom, takisto môžeme tento kúsok textu zvoliť ako tučný, počiarknúť ho a zmeniť farbu na zelenú. Tohto pozadie môžeme zvoliť na modrú. Čiže toto je narábanie s textom a ak neovládate niektoré špeciálne symboly, respektíve na klávesnici sa asi ťažko zobrazia, tak môžete dať do textu vložiť symbol. Musíte mať ale označený text. Stlačíte Insert, symbol a tu máte rôzne charakterové sety. Napríklad, povedzme, potrebujete dolár alebo euro. Euro vám samozrejme v tomto sete znakov neponúkli, ale jednoduchá pomocka, ako dostať euro do textu, je, že stlačíte Alt a na numerickej klávesnici zvolíte, respektíve naťukáte kombináciu 0, 1, 2, 8 a pustíte. Takto dostanete do textu znak euro. Ak chcete vedieť kódy ostatných znakov, kľudne vyhľadajte v Google. Toto bolo vkladanie textu, vkladanie symbolov do textu. Na budúce si ukážeme, ako pracovať s obrázkami. Ďakujem, vidíme sa pri ďalšom videu.